V nedeľu 2. októbra sa do okolia zámockého rybníka opäť vrátilo obľúbené jesenné podujatie všetkých priaznivcov púšťania šarkanov, ktorí sa so svojimi lietajúcimi tvormi zapojili do šarkaniády. Organizátormi boli už tradične Centrum voľného času a krúžok leteckých modelárov v Holíči. Šanteniu detí so šarkanmi však tentokrát počasie veľmi neprijalo a preto to registrovaní účastníci nemali vôbec jednoduché. Odhodlanie nevzdať to a bojovať do poslednej chvíle bolo pre uskutočnenie podujatia určite rozhodujúce. Naše zvedavé pohľady boli upriamené do vzdušných výšav, kde sme s očakávaním a túžbou po víťazstve vyhliadali rafinované šarkany. Nad celým priebehom súťaže dohliadala porota, ktorá hodnotila výkony a šarkany všetkých zapísaných vo viacerých kategóriách. Úsmev na tvári vyčarili víťazom vecné ceny a diplom, ktorý im bude tohtoročnú šarkaniádu pripomínať. O atraktivite tohto podujatia hovorí aj počet prihlásených súťažiacich. Počasie nám teda nevyšlo, čo nás mrzí, ale napriek počasu prišlo asi tak zhruba do 200 ľudí, cez 150 ich asi bolo, nejaké deti, aj dokonca lietali nejaké šarkany. A myslím, že teda, keď to mám zhodnotiť, tak som rada, že ich to neodradilo tých ľudí a snažili sa aj do poslednej chvíli, pokiaľ sa teda tí šarkany nenapili vodou, tak lietali. No, bolo aj veľa detí, my sme to pripravili, možno, že na budúci rok to bude lepšie. Túto šarkaniadu vlastne organizujeme každoročne, teda s výnimkou minulého roku, kedy sa šarkaniada nekonala, pretože sa tu opravovalo pri zámku a nemali sme teda miesto, kde by sa uskutočnila. A vždy teda vyhlasujeme aj také ceny, ako sú, že vlastná výroba. Podporujeme najmä deti, ktoré tvoria doma, vytvoria si vlastného šarkana a potom je to o to krajšie, keď ešte aj letí. A potom sme mali za najdlhšie lietajúceho, najkrajšieho šarkana a potom ešte sú také, že máme cenu Family Diplom. Najpočetnejšia rodina, dnes tu teda boli dve také veľké rodiny a ešte najmladšieho účastníka. Musím povedať, že mal teda jeden rok, maminka to tu vydržala. Máme voliči modelársky krúžok pri CVC a chodí mi tam tento rok 15 detí, ale z toho si vyrábali, iba tí najmenší si vyrábali šarkany, takže 4 asi urobili takéto šarkany, jak mal malý Viktor, co vyhrá prvú cenu, ale bohužiaľ tí ostatní neprišli, asi ich odradilo to počasie. Ja by som poďakovala tu pánovi Vitáskovi, teda vždy v spolupráci s týmito leteckými modelármi robíme túto šarkaniadu a potom mojim kamarátom, ktorí tu za mnou stoja, to sú títo chrobáci, ktorí neváhali, obliekli sa teda do tých kostýmov, aj keď sme pekne zmokli, ale urobili deťom radosť, pretože celú dobu snažili sa tu robiť takú atmosféru, že púšťali bubliny, deti aspoň naháňali bubliny, keď tatkovia sa pokúšali dostať na oblohu tých šarkanov, tak ja by som im poďakovala. Aj keď sme takí zmoknutí, tak sa tešíme, že sme tu mohli byť, že? Pevne veríme, že si ešte naplno užijete jesenné hry, či už so svojimi vlastnoručne vyrobenými papierovými šarkanmi, alebo inými lietajúcimi objektmi, aby ste mohli opäť pri pohľade na oblohu zažiť túto pestrú show vašich neposledných spoločníkov.